My sme radi, že prijal pozvanie pán profesor Gut. Vítajte. Dobrý deň. No, začneme, hádam, tým, že tak rodíme sa s plochými nohami, alebo je to vrodené, alebo teda nejak sa k tomu prepracujeme? Tak by som povedal, že aj. Keď hovoríme o plochej nohe v dospelosti, tak naozaj sa dá k tomu dopracovať aj tak, že nedodržiavame určité zásady, ale je tam určite aj genetická záťaž. Treba povedať, že za normálnych okolností noha má priečne aj pozdĺžne tú klenbu klenutú, teda nie je plochá. To, že je klenutá, tak máme ten krok mäkký, pružný, reaguje adekvátne a čo je najdôležitejšie, je ďaleko výkonnejšia tá noha. Nemci, samozrejme vojaci, odborníci u vojska, lekári, už 1931 došli na to, že keď má niekto plochú nohu, podáva malý výkon a nielen to, ale aj na svaloch nôh, svaloch trupu sú zatvrdliny, oni to popisovali ako zatvrdliny, ktoré toho nešťastníka bolia a ktoré mu zabraňujú. A z toho potom sa traduje, že keď má niekto platfus, tak môže byť štátskrypel, teda že má plochú nohu a nemusí ísť na vojnu. Hej. Čo sa potom používalo aj za dávneho socializmu a teda... Jasné. Poďme teraz k tomu, že ako máme riešiť, máme deti, my už teda máme ploché nohy. My dospelí sme sa k tomu nejakým spôsobom prepracovali. Tak väčšinou nemáme tie ploché nohy, ale určité percento tej populácie ich má. Kým im ukážeme, ako má aj to určité percento cvičiť, pretože my sme sľubovali, že dnes si ukážeme, aké cviky sú vhodné pre tých, ktorí majú ploché nohy, tak z vášho pohľadu, ako máme deti obúvať a riešiť s nimi to chodenie, aby sa k tým plochým nohám neprepracovali? Hoci som čakal túto otázku, tak ja by som povedal tak, že ako máme neobúvať, aby som povedal, tie deti. Keď totiž posielame naše deťurence do školky, tak ja hovorím mojim študentom vždy, že mamičky alebo budúce mamičky, tešte sa, keď vám to dieťa dojde so zelenými, roztrhanými kolenami, špinavými ponožkami a prípadne hlási, že chodilo bosé. Áno, chôdza po tráve, po lese, po nerovnom teréne, po štrku, na boso je ideálna prevencia pred tým, aby tá plochá noha vznikla. Keď už musíme tie nožičky malého decka obuť, tak snažíme sa vždy na tú topánku nepozerať zvonku, že ako vyzerá, či je to talianka, či je to taká salamandra, alebo ako... Ale pozrieť sa donútra, že či má aspoň naznačenú tú klenbu, lebo to je zase pasívna ochrana, teda, že máme tú klenbu tam naznačenú. A to by malo platiť aj pri vyberaní topánky v dospelosti. Dá sa úplne vyliečiť plochá noha? Takto nedá sa, ale dá sa na tom pracovať, hlavne na tých svaloch, ktoré to držia. Lebo v podstate to plochonožie okrem väzivových štruktúr a kostených štruktúr mi zabezpečujú svaly. Svaly na ploské, aj keď sa to nezdá, ale tam máme krátke svaly, máme na predkolení dlhé svaly, ktoré mi ovplyvňujú to plochonožie, alebo teda tú plosku. A keď ich mám náležite stimulované, a to je práve to chodenie po tom štrku, po tých kameňoch, po tej mokrej studenej tráve. Nie celý deň, chvíľu. Nebáť sa toho. Áno, môj otec vždy hovoril, že oni, keď boli decká, tak na Jozefka baganže vyzuli a na všech svätých ich obuli. Áno, čiže celý čas od jary chodili na boso, či do kostola, či do školy. No, dneska sa to už asi nedá, sa to nedá, aj keď možno na niektorých miestach Slovenska sa to stále dá, tam teda žijú zdravšie. Kým si ukážeme cviky, pretože Martinka vaša je už pripravená, je to terapeutka, vaša asistentka, sme takisto radi, že ju tu máme. Možno ešte úplne sa opýtam na záver toho nášho rozprávania, že napríklad masáže chodidiel, na ktoré ľudia chodia, môžu byť prospešné na ploché nohy, alebo ani veľmi nie? Takto, masážami chodidiel sa dá docieliť veľmi veľa. Lebo vieme, že sa tam projikujú rozličné časti tela a je to skôr taká špeciálna terapia ani ne plochých nôh, ale skôr celého organizmu. Čiže to by sme už mali skôr nechať. Keď je to náležite školeným človekom robené, tak by to malo by to pomôcť. No keď je to nenáležite robené, tak...
Dobre, ideme sa pozrieť na dobre školenú pani terapeutku, ktorá nám predvedie, Martinka, dobrý deň, ktorá nám predvedie také zásadné cviky. My sme veľmi radi, že sa o ne s nami podelíte, ktoré môžu pomôcť nielen možno ľuďom, ktorí majú ploché nohy, ale každému, kto si chce trošku lepšie budovať asi svoju postavu a svoje svalstvo. Takže nech sa páči, čím máme začať? Čiže môžeme začať najskôr takými preťahovacími cvikmi, a to znamená, že budem naťahovať špičky hore a dolu. Môžeme ísť súbežne, obe nohy, alebo striedavo. Odtiaľ môžeme krúženie a takisto obe, alebo potom striedavo. Jedna, druhá. Potom zohneme nohy do 90 stupňov, položené, a skúšam sa špičkami posúvať vpred a takisto vzad. Teraz špičky budem dávať palce k sebe, od seba, k sebe, od seba a sústredím sa na to, aby to bolo palcami robené. Také ťuk, ťuk. To isté môžeme robiť pätami. Tak. Teraz môžeme palcom a idem si po predkolení a posúvam sa až hore. A šúcham ako keby po predkolení, hore. Jednu, druhú. Potom môžeme na to použiť aj rôzne predmety, ja neviem, guľôčky alebo ceruzku u detí hravou formou. Môžeme urobiť také, že zoberie si ceruzku medzi palec a ten druhý prst a mám pod sebou papier a skúša kresliť nejaké obrazce. To môže byť jedno. A potom si môže tú ceruzku chytiť medzi prsty a snažiť sa ako keby prenášať. Ja ju tam vidím u vás úplne. Áno, robíte to báječne. A to isté môže napríklad aj s rôznymi guľôčkami, kamienkami a skúšať a takisto posúvať tie predmety. A to môžeme robiť v sede aj v stoji. Takisto. Ak sa udržíme v tom stoji. Áno, ak sa udržíme. To už je taká tá ťažšia forma. Potom môžeme urobiť také, že takzvaný mlynček. A pozerám sa ako keby na plosku nohy a robím taký mlynček. Meliem. Potom môžeme využiť loptičku, takú väčšiu, niečo podobné ako tenisovú, a takisto ju zdvíhať. Potom si ju môžem takisto posúvať, tú loptičku, hore-dolu. Tak, a potom môžeme takisto aj v stoji, napríklad výpony na špičky. Potom môžeme ísť striedavo, päta, špička, chôdza po pätách, po špičkách. Deti môžu zase hravou formou, kto dlhšie vydrží. Tak. A to isté môžeme robiť trebárs aj v ľahu, keď to dieťa leží a môže si robiť tzv. Bicyklovanie vpred, bicyklovanie vzad. A potom ešte v stoji, čo môžeme robiť určite, a to je chôdza po nerovnom teréne. Či sú to rôzne, takisto to môže byť kamienky alebo také rohože, o ktorých sme rozprávali, alebo rôzny nerovný terén a hlavne, aby tie deti chodili vyzuté. Áno. Keby sa dalo piesok, kamienky alebo nejaký nerovný terén. Určite nie porovnom. Ďakujeme veľmi pekne. Ja myslím, že to bola úplne brilantná ukážka a teraz len možno na záver. Je takéto cvičenie vhodné ale pre každého z nás? Lebo Martinka hovorila o deťoch, ale ja myslím, že tá forma môže byť aj, že rodičia cvičia spoločne s deťmi. Nič mi neublíži. Môže to pomôcť aj mne? Výborne. Ja si myslím, že tá nožička toho dieťaťa, to je taký strašiak. Ale my by sme sa mali báť toho celkového dopadu. Že tá plochá noha, to je snímač. Tam potrebuje mať normálne vnemy na to, aby som sa hýbal celým organizmom správne. Aby ma kríže neboleli, aby ma hlava nebolela. To sú fascinovaní tí pacienti, ktorí keď k nám dojdú a ja im poviem, že ideme si dať vložku alebo čo, aby vás hlava nebolela, tak jak je to možné? Však mňa tu na noha. Nohy? Alebo bolí ma hlava a vy mi poviete dobre. Takže ďakujeme veľmi pekne aj za rady, ale najmä za to, že je to možné tie bolesti zmierňovať aj takýmito cvikmi. Treba sa len o seba starať. Bez tabletky. A bez tabletky. To je úplne ideálne.